Hneď vedľa Hard Rock Cafe je taká zvláštne vyzerajúca budova vzadu a tam sa ideme pozrieť. Tam by mala byť výzdoba. To vyzerá ako riešky. Všade svetielka. A to ešte nie je december. To vyzerá jak vlna. A dole je nejaká vianočná výzdoba. Aha, to je kolotočík, tam môžeš ísť zadarmo. Ideme tam? Toto som si aj nevšimla. Sa niečo vyzerá ako darček. Idem. Štartuj, poďme. Ale počkaj ma. Počkaj ma. Veď neštartuj ešte, veď počkaj, kým nastúpime. Nepočka ma. Krása. Rozmýšľam, kde sú tie sochy. Asi sa budeme musieť ísť úplne hore nejako dostať. Tak hľadajme výťah. Ale je to krásne. Našla som to. To je nádhera. Mirka som nehala dole. Tam je aj z Peggy. Ľud, to je nádhera. To sú asi listy za želaním. Hore moje Lego. To čo? Tu majú vianočné veci. Jej. To je nádhera. A ešte som objavila balón.